ako jedna dodávka došla, druhá nedošla. No, lebo ich už nemajú nikde. To vás vypredali ste? Či vykúpili ste? Teraz ja som tam volala, že nemajú. No lebo od predchádzajúcej skupiny to mali. Ani na tej internetových už ste nenašli? Ale tak dneska už som to Vyčleňovaná do samostatného radu ESOCI for MES, to tam máte tiež napísané. Zástupca ESOC Lucius, Šťuka. No ja myslím, že Šťuku ste asi videli, alebo respektíve tu by ste spoznali. Máte aj na strane 68. A skôr sú teda menšie jedinice, ja neviem, meter 20, ale toto bol určite mnohonásobne väčší kus. A vlastne tie zuby sú zahnuté smerom dozadu, čiže v podstate keď nachytí nejakú korisť, tak má veľmi malú šancu, že sa nejako vyšmykne. No a keď sa pozriete aj na tú mapku výskytu do atlasu, tak kde by sme ju hľadali? Kde žije podľa vás? Pracujem na katedre biológie a ekológie ako odborný asistent, teda učím, prednášam cvičenia, mám na starosti. Nachádzame sa v podstate v priestoroch Atria na Fakulte prírodných vied, ktoré v podstate plnilo funkciu ešte donedávna ako taký svetlík, ako na presvetlenie v podstate chodieb. Pozerali, či sa nedá aj nejaký grant zažiadať a podarilo sa teda nájsť komunitnú nadáciu, vlastne Zdravé mesto, cez ktorých sme zažiadali o grant aspoň na zakúpenie vlastne nejakých vecí, ktoré sme nejako nedalo sa vyrobiť, museli sa kúpiť. Pracujeme ako dobrovoľníci zároveň aj v jednej chovnej stanici, kde sa môžu ocitnúť rehabilitované nejaké zvieratá, respektíve keď niekto nájde nejaké zraneného živočícha. No a v podstate istý čas sa k nám dostal aj tento bocian, ktorý teda sme ho nejako vypiplali horko ťažko. Bociani sú teda nie dobrí pacienti, trošku ľahko sa vzdávajú, teda nebojujú a my sa tu už o ňoho vlastne 8 rok staráme. Mal zlomenú nohu, má vlastne zle zrastenú nohu, takže je kratší a proste je handicapovaný. Hlavne ten bocian, ktorý je tu najdlhšie takým maskotom našim. Som vždy chcela teda pomôcť tým zvieratám nejakým spôsobom. Začala teda tá práca v tej rehabilitačnej stanice, no a v podstate tým, že tu pracujem, tak som mala nejaký taký pocit, že však ja som to ani tak nebrala, že že pomôžem tým zvieratám. Vôbec ma to nejako nenapadlo, že ja niečo robím dobrovoľne. Isté, ako je to asi dobrovoľné, keď tu človek trávi v podstate každú voľnú chvíľu, piatok, sviatok. Mne nerobí problém, že ja proste, keď treba, tu pobehujem aj s metlou, hoci tuto študenti sa niekedy pozerajú, čo niekedy by mohli aj priložiť ruku k dielu, ale teda naozaj mnohí nám veľmi pomáhajú. Prísť z roboty a celý týždeň sme vymýšľali, čo bude cez víkend. Kde pôjdeme. Keď je služba, ideme do služby, keď nie, tak sme šli dade. Len tak. A v lete to isté viac menej. Ariska. Ale no. Jej. To je pekná hračka, že? Deti sa hrajú s plišákmi alebo s karabínami. Áno. Hory. Sme na horách. Je nám tu dobre. Čo by sme doma robili? Keď vidím tých ľudí, ako chodia že s deťmi cez víkend do Európy a do Teska, tak radšej ideme niekde mimo. No kosa je dobrá. Ešte počas vysokej školy
som ja chodila tiež ako dobrovoľníčka sa starať o deti do detského domova a tam sme mali takého malého Maťka. Tam sme si vždy krásne obliekli a spolu sme chodievali kočikovať na námestie. To bola... Neprotestoval. Mal vzťah k deťom, takže to bolo dobré. Ako jak Horán, tak on k deťom, takže je to také vyvážené, to som veľmi rada. Ale postupne aj malú navykneme na to, že jednoducho patríme tam, do hôr. Takže dá sa to aj s malým dieťaťom, nie je to vôbec nejakým spôsobom, že tak teraz máte malé dieťa a koniec, skončili ste so všetkým, celý život sa nám zmení. Nám sa nič nezmenilo. My pokračujeme v tom normálne ďalej, ako sme existovali, tak existujeme aj teraz malou. A to je paráda, lebo... Ja idem do služby, Ninka vezme malú, príde nás pozrieť na nejaké 2 hodinky, je tam s nami. To boli tie začiatky. No. Kalamárka. Fajne. Vždycky po veľkej noci na kalamárke školenie sme si robili. No a preto to tam chodím. Že človek príde, je v horách, krásny výhľad, hotovo, niečo sa naučí. To je úplná paráda. Určite to nie je pre ľudí, ktorí si myslia, že si dá nejakú supermacherskú flisku s nápisom a bude baliť baby, alebo čo. Dá sa aj to určite. Tak toto je cementáreň, respektíve budova, bývalá nákladná stanica, cementárne. Tu bolo poriadne pódium. Koľko to bolo? Nejaké 13-4 metre, tak nejaké. Tak napríklad tu sa hralo jedno predstavenie. Prvý rok to bolo tak voľne, pomedzi ľudí sa chodilo. Druhý rok nám hrali divadelníci z akadémie aj komplet po celom priestor, či boli aj na pódiu, aj na tieto slupy vyšli. A v podstate všetky steny slúžili na to, že sa na niečo vystavovalo. Koľko som teda venoval tomu času? To ťažko povedať, ako s nejakými prípravami sme začali už vlastne pol roka asi predtým, lebo bolo treba nejaké granty. Ale taká intenzívna príprava začala asi 3 mesiace predtým, keď sme sa stretávali raz za týždeň a nebolo to až také intenzívne, kým sa to neschilovalo k tomu dňu. Vlastne návštevníci, prvý rok im boli okolo 100, druhý rok takých 200 a tretí ročník takých 150 zhruba. Ale v podstate mal taký voľný charakter, ako nikdy neboli všetci ľudia hneď na nejakom programe. Tak toto sú lístky, ktoré boli používané za dávnych čias. V knihe Hviezda, asi nielen tam. K tým lístkom som sa nejakým spôsobom dostal. A potom som si zo strany povedal, že ich budem používať na všetky naše akcie, akými všetky neminieme. A teda musíme robiť akcie, kým všetky lístky neminieme. Koľko ich tu môže byť, čo je 100, taký ten balík, takýto s gumičkou spojeným, je teda 1000 asi. Môže ich tu byť za 15 000, čiže mám čo robiť ešte. Ale, takže sa na pauzu, ale už som zase nebyť nervózny a stal som sa si závislý na tom, tak už vymýšľam, čo ďalej. Chcel by som urobiť pokračovanie tohto večera. Ten bol v roku 2010 akcia venovaná Dežovi Rusinimu, v ktorej som v galérii. Chcel by som ho ešte prezentovať ako filmára, lebo filmárovi sa o ňom vôbec nevie. Ani ja o ňom takmer nič neviem. Vlastne hlavne v tom poslednom období života. Robil dokumentárnu tvorbu, také témy ako smrť, život, hlavný motív. Asi myslím, že sú hlboké tie jeho posledné filmy. Takže plánujem urobiť ešte nejakú diskusiu s ľuďmi, ktorí s ním pracovali v tejto filmovej oblasti.